mene Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, prajem vám požehnané nedeľné ráno a vítam vás všetkých v tomto spoločenstve v 6. pôstnu nedeľu, v nedeľu kvetnú, kedy si pripomíname vstup, ten posledný vstup Pána Ježiša Krista do Jeruzalema pred jeho utrpením a smrťou. Chceme si dnes vo zvesti Božieho slova všimnúť spoločne taký zvláštny pojem možno pre človeka dnešnej doby, a to je pojem skrúšené srdce. Čo to znamená mať srdce skrúšené? Začneme tieto pašiové služby Božie pred spevom, ktorý je vyznačený v pašiach pre dnešnú nedeľu. Aj hľa, vstupujeme do Jeruzalema. Vstupujeme do Jeruzalema a splní sa všetko o synovi človeka, čo napísali ľudí. A vydajú odsúdia na smrť, zbičujú a zabijú. Ale na tretí deň stane z mŕtvych. Verná je to reč a hodná, aby ju všetci prijali, že Kristus Ježiš prišiel na svet, aby spasil hriešníkov. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, i teraz, i vždycky, veky vekov. Amen.
Kristus bol ranený pre naše hriechy. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, ktorý vchádzaš do Jeruzalema trpieť za nás, pokorne a kajúcne skláňame sa pred Tebou. Dopraj nám prosíme, aby sme zbožne sledovali deje Tvojho utrpenia a verili, že si spasil to, čo malo zahynúť. Požehnaj naše rozmýšľanie, spevy a modlitby. Očisť a obráť k sebe naše srdcia, k záchrancovi zvelebovanému teraz i na veky vekov. Amen, amen, amen. Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca, a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milí bratia a sestry, vypočujme si históriu utrpenia nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, ako nám ju podávajú evanjelia. Keď sa Ježiš priblížil k Jeruzalemu a prišiel do Betfage, k vrchu menovanému Olivovým, poslal dvoch učeníkov a riekol im: choďte do dediny, ktorá je naproti, a hneď nájdete oslicu a s ňou priviazané osliadko, na ktorom ešte nikdy nik nesedel. Odviažte a privedte mi ich. A ak by vám niekto hovoril niečo, povedzte, že Pán ich potrebuje a že ich hneď pošle späť. I priviedli oslicu a osliadko k Ježišovi, kládli na osliadko svoje rúcha a on sa posadil naň. Toto sa stalo, aby sa splnilo slovo prorokovo. Povedzte cére Sionskej, aj hľa, tvoj kráľ prichádza krotký, sediac na oslovi, a to na osliadku ťažnej oslice. A veľký zástup rozprestieral rúcha na cestu, iní sekali ratolesti zo stromov a stlali na cestu. Zástupy však, ktoré šli pred ním a za ním, volali: Hosana synovi Dávidovmu, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Keď vošiel do chrámu, začal vyháňať všetkých, ktorí tam predávali a kupovali. Poprevracal stoly peňazomencom a predavačom holúbic z lavice, hovoriac: či nie je napísané, môj dom sa bude menovať domom modlitby, a vy ste z neho urobili peleš lotrov? Prehovorili teda Židia a povedali mu: aké znamenie nám ukážeš, že to dorobíš? Odpovedajúc im Ježiš riekol:
zborte tento chrám a za 3 dni ho postavím. Na tomu Židia povedali, 46 rokov budovali tento chrám a ty ho postavíš za 3 dni? Ale on hovoril o chráme svojho tela. Keď potom stal z mŕtvych, rozpomenuli sa jeho učeníci, že to povedal a uverili písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš. Prvý deň nekvasených chlebov prišli učeníci k Ježišovi a povedali, kde chceš, aby sme ti pripravili hod veľkonočného baránka? Odpovedal, choďte do mesta, stretne vás človek, ktorý poniesie džbán vody. Choďte za ním do domu, do ktorého vojde, a povedzte majiteľovi domu. Majster odkazuje, čas môj je blízko, u teba zasvetím hod veľkonočného baránka so svojimi učeníkmi. Išli teda a našli, ako im bol povedal, i pripravili hod veľkonočného baránka. Tu im povedal, túžobne som si žiadal jesť s vami tohoto veľkonočného baránka prv, ako by som trpel. Lebo hovorím vám, že ho nikdy viac nebudem jesť, len už dokonalého v kráľovstve Božom. A keď jedli, vzal Ježiš chlieb, lámal a dával učeníkom hovoriac. Vezmite, jedzte. Toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva. To čiňte na moju pamiatku. Potom po večeri vzal kalich, dobrorečil, dával im a riekol. Pite všetci z neho. Tento kalich je nová zmluva v mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás a za mnohých na odpustenie hriechov. To čiňte, kedykoľvek budete piť, na moju pamiatku. Hovorím vám, že od dnes nebudem piť z tohoto vinného plodu až do dňa, keď ho budem piť s vami, nový v kráľovstve svojho Otca. A keď jedli, riekol, veru, veru vám hovorím, jeden z vás ma zradí. Zarmútili sa veľmi a začali sa ho radradom spýtovať, či som to ja, pane? Odpovedal, kto omočil so mnou ruku v mise, ten ma zradí. Syn človeka ide, ako je napísané o ňom, ale beda človeku, ktorý zrádza syna človeka. Lepšie by mu bolo, keby sa ten človek nebol narodil. A Judáš, ktorý ho zrázal, povedal, či som to ja, majstre? Odvetil mu, ty si povedal. Judáš hneď vyšiel a bola noc. Keď vyšiel, riekol Ježiš, teraz je oslávený syn človeka a Boh je oslávený v ňom.
A keď je Boh oslávený v ňom, aj Boh osláví jeho v sebe a hneď ho oslávi. Dietky, ešte máličko som s vami. Budete ma hľadať, ale ako som Židom povedal, aj vám hovorím teraz. Kam ja idem, tá vy teraz nemôžete prísť. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa vzájomne milovali, ako som vás ja miloval, aby ste sa aj vy vzájomne milovali. Podľa toho poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď sa budete vzájomne milovať. Potom zaspievali pieseň a vyšli na vrch Olivový. Vtedy im riekol Ježiš: Vy všetci sa pohoršíte na mne tejto noci, lebo je napísané: Budem byť pastiera a rozprchnú sa ovce stáda. Ale po svojom vzkriesení predídem vás do Galileji. Odpovedal mu Peter: Ak sa aj všetci pohoršia na tebe, ja sa nikdy nepohorším. Ježiš mu riekol: Veru ti hovorím, že tejto noci prv, než kohút zaspieva, tri razy ma zaprieš. Odpovedal mu Peter: A čo by som aj umrieť mal s tebou, nikdy ťa nezapriem. Podobne hovorili aj všetci učeníci. Potom prešiel Ježiš s učeníkmi za potok Kedron na miesto, ktoré sa menovalo Getsemane, kde bola záhrada. Vošiel do nej on a jeho učeníci. To miesto znal aj Judáš, jeho zradca, lebo Ježiš často chodieval tá s učeníkmi. Keď prišli na miesto, riekol učeníkom: Sadnite si tuto, zakiaľ odídem a pomodlím sa tamto. Modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Pojal so sebou Petra a oboch synov Zebedeových, Jakuba a Jána. Začal sa rmútiť a cítiť úzkosť. I riekol im: Veľmi smutná mi je duša až na smrť. Zostaňte tu a bdejte so mnou. Na to poodišiel trochu, padol na kolená a modlil sa takto: Aba, oče, tebe je všetko možné. Ak chceš, odvráť odo mňa tento kalich. Avšak nie ako ja chcem, ale ako ty. Nech sa stane tvoja vôľa. Potom prišiel k učeníkom a našiel ich spať. I riekol Petrovi: Či ste nemohli bdieť so mnou ani hodinku? Bdejte a modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Telo je síce hotové, duch je síce hotový, ale telo mdlé.
zase odišiel a druhý raz sa modlil takto. Oče môj, ak ma tento kalich nemôže minúť a musím ho vypiť, nech sa stane tvoja vôľa. Keď sa vrátil, zase ich našiel spať, lebo ich oči boli unavené a nevedeli, čo mu odpovedať. Nechal ich teda a opäť odišiel a modlil sa tretí raz s tými istými slovami. Tu ukázal sa mu anjel z neba a posilňoval ho. Keď vstal od modlitby a prišiel k učeníkom, našiel ich zase spať unavených zármutkom a povedal im. A vy len spíte a odpočívate? Dosť. Prišla hodina, syna človeka vydávajú hriešnikom do rúk. Vstaňte, poďme. A hľa, priblížil sa môj zradca. Ešte ohovoril a hľa, prišiel Judáš, jeden z 12, a s ním veľký zástup od veľkňazov a starších, ľudu s mečmi a kými. Jeho zradca bol s nimi dohovorený. Povedal im totiž, ktorého poboskám, ten je. Toho chyťte a spoľahlivo odveďte. Keď teda prišiel, hneď pristúpil k Ježišovi a povedal, buď pozdravený, majstre. A poboskal ho. Ježiš mu riekol, priateľ môj, čo si prišiel? Judáš, boskom zradzuješ syna človeka? Keď tí, čo boli okolo neho, videli, čo sa chystá, spýtali sa, pane, či udrieť mečom? A jeden z nich tasil meč, udrel veľkňazovho sluhu a odtiaľ mu ucho. Ježiš mu riekol, vlož svoj meč do pošvy, lebo všetci, čo berú meč, mečom zahynú. Či nemám piť z kalicha, ktorý mi dal otec? Či sa nazdávaš, že by som nemohol prosiť otca a poslal by mi hneď viac ako 12 plukov anielov? Ale ako by sa potom naplnili písma, že sa musí tak stať? Na to dotkol sa mu ucha a uzdravil ho. Vtedy pristúpili, položili ruky na Ježiša a zlapali ho. V tú hodinu riekol Ježiš zástupom, ako na lotra vyšli ste s mečmi a kými, aby ste ma zajali. Býval som deň po deň medzi vami, sedával som v chráme a učil a nezlapali ste ma. To je tá vaša hodina a moc tmy. Ale toto všetko sa stalo, aby sa naplnili prorocké písma. Vtedy všetci učeníci ho opustili a utiekli. Keď zlapali Ježiša, poviazali ho a viedli najprv k Anášovi. Bol totiž tesťom Kajfášovi, ktorý bol toho roku veľkňazom. A veľkňaz vypytoval sa Ježiša na jeho učeníkov a na jeho učenie. Ježiš mu odpovedal, ja som verejne hovoril svetu. Vždy som učil v synagóge a v chráme, kde sa schádzali všetci Židia a nič som nehovoril tajne. Čo sa spýtuješ mňa? Spýtaj sa tých, ktorí počuli, čo som hovoril. Oni vedia, čo som hovoril.
Ako to povedal, jeden zo strážcov, ktorý tam stál, udrel Ježiša po tvári a riekol: Či tak odpovedáš veľkňazovi? Ježiš mu odpovedal: Ak som zle hovoril, vydaj svedectvo o zlom. Ale ak dobre, prečo ma biješ? Na to poslal ho Annáš poviazaného ku veľkňazovi Kajfášovi, kde boli zhromaždení zákonníci a starší. Peter ho nasledoval zďaleka až po dvor veľkňazov, vošiel dnu a sadol si medzi sluhov, aby videl koniec. Veľkňazi však a celá rada hľadali falošné svedectvo proti Ježišovi, ako ho usmrtiť. Ale nenašli, ani keď prišlo mnoho falošných svedkov. Konečne prišli dvaja a povedali: Tento povedal: Môžem zboriť chrám Boží rukami postavený a za 3 dni vybudovať iný, nie rukami postavený. Tu vstal veľkňaz a povedal: Nič neodpovedáš na to, čo títo svedčia proti tebe? Ale Ježiš mlčal. Povedal mu veľkňaz: Zaprisahávam ťa na živého Boha, aby si nám povedal, či si ty Kristus, Syn Boží. Ježiš mu odpovedal: Ty si riekol. Ale hovorím vám, odteraz uvidíte Syna človeka sedieť na pravici moci a prichádzať v nebeských oblakoch. Tu povedali všetci: Si teda Boží syn? Riekol im: Vy hovoríte, že som. Vtedy si veľkňaz roztrhol rúcho a povedal: Rúhal sa. Či potrebujeme ešte svedkov? Aj hľa, teraz ste počuli jeho rúhanie. Čo sa vám zdá? Odpovedali: Hoden je smrti. Potom pľúvali mu do tváre, bili ho po hlave, niektorí ho palicovali hovoriac: Prorokuj, uhádni, Kriste, kto ťa uderil? Potom ho prevzali sluhovia a pohlavkovali ho. Peter však sedel von na dvore. I prišla k nemu služobná dievka a povedala: I ty si bol s Ježišom Galilejským. On však zaprel pred všetkými a odpovedal: Neviem, čo hovoríš. Keď vychádzal bránou, uzrela ho iná a povedala tým, čo tam boli: Aj tento bol s Ježišom Nazareckým. A zase zaprel s prísahou: Neznám toho človeka. Onedlho pristúpili tí, čo tam stáli, a povedali Petrovi: Veru, aj ty si z nich, lebo veď iná reči ťa prezrádza. Ale jeden z veľkňazových sluhov, príbuzný toho, ktorému Peter odtial ucho, mu povedal: Či som ťa nevidel s ním v záhrade? Vtedy začal zaklínať a prisahať: Neznám toho človeka. A hneď kohút zaspieval. Vtedy obrátil sa pán a pozrel na Petra. I rozpomenul sa Peter na pánovo slovo: Prv, než kohút zaspieva, 3 razy ma zaprieš. I vyšiel a žalostne zaplakal.
Keď Judáš, jeho zradca, videl, že ho odsúdili, rozľútostený vrátil veľkňazom a starším 30 strieborných a riekol: Zhrešil som, zradiac krv nevinnú. Ale oni mu odpovedali: Čo nás do toho? To je tvoja vec. Hodil teda strieborné peniaze do chrámu a vzdialil sa, potom odišiel a obesil sa. A veľkňazi vzali peniaze a povedali: Nesmieme ich vložiť do chrámovej pokladnice, lebo je to odmena za krv. Poradili sa teda a kúpili za ne hrnčiarovo pole na pohrebište pred cudzincov. Preto sa to pole volalo poľom krvi. Vtedy sa splnilo, čo predpovedal prorok Jeremiáš. I vzali 30 strieborných, cenu predaného, ktorého natoľko ocenili niektorí zo synov Izraela, a dali ich za hrnčiarovo pole. Potom viedli Ježiša od Kajfáša do vládnej budovy a vydali ho Ponskému Pilátovi, vladárovi. A bolo včas ráno. Oni však nevošli do vládnej budovy, aby sa nepoškvrnili, pretože mali jesť veľkonočného baránka. Vyšiel k ním teda Pilát a povedal im: Akú žalobu máte proti tomuto človeku? Odpovedali mu takto: Keby tento nebol zločincom, neboli by sme ti ho vydali. Pilát im povedal: Vezmite ho vy a súďte podľa svojho zákona. Odpovedali mu Židia: Nám nie je dovolené nikoho zabiť, aby sa splnilo slovo Ježišovo, ktorým naznačil, akou smrťou mal umrieť. A začali žalovať na neho: Tohoto sme pristihli, ako prevracal náš národ, zakazoval dávať dane cisárovi a hovoril o sebe, že je Kristus, kráľ. Pilát vošiel teda do vládnej budovy a zavolajúci Ježiša povedal mu: Si ty kráľ židovský? Odpovedal mu Ježiš: Hovoríš to sám od seba? A či ti to iní povedali o mne? Pilát mu odpovedal: A som ja Žid? Tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si urobil? Ježiš odpovedal: Moje kráľovstvo nie je z tohoto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohoto sveta, moji služobníci bili by sa za mňa, aby som nebol vydaný Židom. Ale moje kráľovstvo nie je odtiaľto. Spýtal sa ho teda Pilát: Tak predsa si kráľ? Ježiš odpovedal: Ty hovoríš, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, čuje môj hlas. Riekol mu Pilát:
čo je pravda. Ako to povedal, vyšiel zasa k Židom a riekol im, ja nenachádzam na ňom viny. A keď veľkňazi a starší žalovali na neho, nič neodpovedal. Pilát sa ho znova a znova spýtoval, nič neodpovedáš? Nečuješ, čo všetko žalujú na teba? Ale Ježiš mu neodpovedal ani na jedno slovo, takže sa vladár veľmi divil. Vladár mal obyčaj davu prepustiť na sviatok jedného väzňa, ktorého si vyžiadali. Mali práve povestného väzňa, ktorý sa menoval Barabáš. Bol to lotor, uväznený s povstalcami pre akúsi vzburu v meste a pre vraždu. Zástup sa valil hore k Pilátovi a začal žiadať o to, čo im robieval. Pilát im odpovedal, ktorého si žiadate, aby som vám prepustil? Barabáša a či Ježiša, ktorý sa menuje Kristus? Lebo vedel, že ho vydali zo závisti. Veľkňazi a starší však naviedli zástupy, aby žiadali Barabáša a zahubili Ježiša. Keď sa ich spýtal vladár, ktorého chcete z tých dvoch, aby som vám prepustil? Všetci skríkli, Barabáša. Riekol im Pilát, čo teda urobím s Ježišom, ktorý sa menuje Kristus? Odpovedali všetci, ukrižuj ho. On im však po tretí raz povedal, ale čo zlého urobil tento? Nenašiel som na ňom viny, pre ktorú by zasluhoval smrť. Preto potrestem ho a prepustím. Ale oni tým hlasnejšie volali, ukrižuj ho. Pomodlíme sa slovami 34. žalmu takto. Hospodinove oči upreté sú na spravodlivých a jeho uši na ich volanie. Tvár Hospodinova je proti zločincom, aby ich pamiatku vyhladil zo zeme. Keď spravodliví kričia, Hospodin ich počuje, zo všetkých súžení ich vytrhuje. Blízky je Hospodin tým, čo sú skrúšeného srdca a pomáha tým, čo sú ubitého ducha. Hospodin vykúpi dušu svojich sluhov a z tých, čo v neho dúfajú, nikto pykať nebude. Amen. Bratia a sestry, slová z Písma Svätého, ktoré chcú nám poslúžiť ako základ dnešnej zvesti, sú napísané v Žalme 51. v 19. verši, kde čítame tieto slova. Bohumilou obeťou je duch skrúšený, ty Bože nepohrdáš srdcom skrúšeným a zdrveným. Amen. Milí bratia a milé sestry, keď vychádzame z nášho chrámu Svätej Trojice cez hlavný vchod, môžeme si všimnúť niečo na chóre. Samozrejme, že si všimneme krásny barokový vyrezávaný chór s postavami štyroch evangelistov, apoštolov Petra a Pavla a v strede s postavou sochou Spasiteľa sveta, Pána Ježiša Krista. Tak trochu ukryté je tam ale ešte niečo.
Je tam srdce. Srdce, ktoré horí a zároveň má aj krídla. To srdce tam bolo umiestnené v roku 1787, potom ako tento chrám, chrám Svätej Trojice, bol vrátený evanjelikom, alebo lepšie povedané potom, ako si ho prešovskí evanjelici odkúpili späť od mesta, spolu s budovou kolegia. V tomto roku, v roku 1787, bol do tohto kostola zakúpený nový orgán, ktorý zakúpil mestský senátor Samuel Steller. A na pamiatku tejto udalosti tam bolo umiestnené aj spomínané srdce. To ale, čo nás dnes v prvom rade zaujíma, nie sú nejaké dejné súvislosti či historické udalosti, ale zaujíma nás to, čo je napísané na tomto srdci, to si chceme všimnúť. Na tom srdci je latinský nápis zo žalmu 51. z druhej polovice 19. verša, ktorý som už dnes čítal. A na srdci sú teda napísané latinské slová: Ty Bože, nepohrdáš srdcom skrúšeným a zdrveným. Chceme teda, bratia a sestry, dnes spoločne uvažovať nad tým, čo to znamená mať skrúšené srdce. Nie je to až také jednoduché, lebo slovo skrúšený, skrúšená, či skrúšenosť, alebo skrúšené srdce v bežnej reči dnes používame veľmi málo. Myslím, že takmer vôbec. Vnímame tieto slova skôr ako niečo poetické, možno básnické. Možno mnohí ich vnímajú ako niečo archaické, zastaralé, čo už nepatrí do moderného jazyka. A snáď niekto vníma tieto slova, slova skrúšený či skrúšené srdce, ako slova náboženské, ktoré patria do oblasti cirkvi či náboženstva. Vo svete moderných technológií, vo svete internetu a sociálnych sietí takéto slova akoby vypadli z nášho slovníka. A asi ťažko by na Facebook alebo na Instagram niekto napísal: Mám dnes skrúšené srdce. A ak by to predsa urobil, tak si myslím, že mnohí, a nielen mladí, by tomu vôbec nerozumeli. Nechápali by toto slovné spojenie. Skrúšené srdce. Raz, keď som sa žiakov na náboženstve opýtal, čo to podľa vás, milé deti, znamená mať skrúšené srdce, tak nastalo ticho a potom kto si zo žiakov povedal: No to je asi niečo také, ako keby som mal rozkrúšené srdce. Rozkrúšené v slovenčine znamená rozmrvené. Tak sme sa trochu usmiali, ale v podstate toto vysvetlenie nebolo až tak ďaleko od pravdy. Čo teda znamená skrúšenosť? Čo znamená mať skrúšené srdce? A prečo je skrúšené a zdrvené srdce, tak ako je to napísané aj na tom srdci v našom kostole, Bohu milou obeťou? V prvom rade, bratia a sestry, je asi potrebné povedať, čo je to skrúšenosť. Toto slovo vyjadruje žiaľ, smútok, zármutok, skormutenosť či zdrvenosť, rozdrvenosť ľudského srdca. Ako prvý, tak podrobnejšie si v Biblii myšlienku skrušenosti srdca všimol starocirkevný otec Origenes. Keď čítal grécky preklad starej zmluvy Septuagintu, našiel až 120 výrazov, ktoré by sa dali preložiť ako skrušenosť, skrúšené, či skrúšil som sa. V starej zmluve sa podľa Origena týmto slovom vyjadroval smútok, či už súkromný, ktorý niekto prežíval vo svojej izolovanosti, alebo verejný, ktorý dával navonok najavo aj svojim oblečením alebo úkonmi, ktoré robil. Mohol to byť smútok náboženský, ale aj smútok svetský nad stavom spoločnosti, alebo to mohol byť smútok nad stratou niekoho blízkeho.
Skrúšenosť v Biblii je teda smútok podľa Božej vôle. Je to ľútosť sprevádzaná zármutkom a bôľom kvôli strate toho, čo človeku prináša radosť. Je to stav duše spôsobený stratou veci, po ktorej veľmi túžime. Skrúšenosť teda vo vzťahu k Pánu Bohu je jednoducho povedané smútok nad hriechom. Kresťania v prvej cirkvi hovorili, že nikdy netreba smútiť nad žiadnou vecou na svete, iba kvôli jednej treba smútiť, a to kvôli hriechu. Sme skrúšení kvôli hriechu, sme zarmutení, ak zarmutíme Pána Boha. Skvelý kazateľ starej cirkvi Jan Zlatoústy povedal: ľudia, ktorí boli stvorení pre večnosť, majú odôvodený iba jediný smútok, a to smútok nad stratou večnosti. A to je teda ten prvý rozmer skrúšenosti. Smútok nad stratou večnosti kvôli môjmu hriechu. Skrúšenosť, toto jediné slovo akoby spájalo dve slova. Smútok a spása. Skrúšenosť teda nie je len pocit alebo nejaká emócia, ale je to postoj srdca. Je to smútok nad tým, že ako človek pre hriech strácam svoju spásu, svoju záchranu. Je to zármutok nad tým, že som zarmutil Pána Boha. Presne tento zármutok prežíval kráľ Dávid a vyjadril to krásne v 51. žalme. Tento žalm je výrazom Dávidovho smútku nad jeho hriechom, nie nad hriechom niekoho druhého. To nie je opis toho, čo prežíva niekto iný, ale to je opis toho, čo prežívam ja, keď som zhrešil. Je moje srdce skrúšené kvôli mne samému? Alebo kvôli hriechu mojich blízkych, mojich detí, mojich vnúčat? Pomaly sa končí pôst. Verím, že ho stále ešte vnímame ako čas pokáňa. Aj v prvej cirkvi to tak bolo, lebo verejní hriešníci, ktorí boli z cirkvi načas vylúčení, mali práve v pôste robiť pokánie a mohli sa potom na zelený štvrtok v slzách vrátiť do spoločenstva cirkvi a opäť prvýkrát sláviť večeru Pánovu spolu s ostatnými. Mali zlomené srdce. Srdce skrúšené kvôli hriechu. Mať skrúšené srdce teda znamená mať srdce smutné kvôli tomu, že som zhrešil. Je naše srdce také? Je skrúšené a zdrvené? Možno ľudia, keď tu sedeli v chráme a prečítali si tieto slova, tak im mali pripomenúť, že na tomto mieste sú práve preto, aby ich srdce v hriechu bolo skrúšené a zdrvené. Lebo ak moje srdce nie je skrúšené, tak už je len druhá možnosť, že je také tvrdé, kamenné a neoblomné, že sa nechce akoby rozmrviť, roztrúsiť v pokáni pred Pánom Bohom. Bratia a sestry, kráľ Dávid hovorí, že skrúšené a zdrvené srdce je Bohu milou obeťou. Dávid vedel, aký dôležitý je obetný kult, poznal ho, videl, ako prebieha, videl, prečo sa prinášajú obete, zúčastňoval sa na ňom. Ale tu vyznáva, že obete sú zbytočné, ak pri nich nie je srdce skrúšené. Že náboženský život je zbytočný, ak srdce človeka nie je zasiahnuté.
ak si neuvedomuje svoj stav pred Bohom a svoju závislosť na Hospodinovi. Takéto srdce je milé Bohu. Nie to, čo robím navonok, ale to, čo je v mojom vnútri. Nie kvôli môjmu srdcu mi dáva Boh odpustenie, spásu a milosť, ale Dávid vyznáva, že iba takéto srdce, srdce skrúšené je schopné prijať Božie konanie, Božiu spásu. Dávid zrejme po svojom hriechu s Batšebou priniesol veľa obetí. Ale tu hovorí, všetky by boli zbytočné, ak by moje srdce bolo nekajúce, neskrúšené, nezdrvené. Až vtedy, keď vošiel k nemu prorok Nátan a obvinil ho z hriechu, až vtedy, keď Dávid počul, ty si ten muž, až vtedy sa jeho srdce zdrvilo a skrúšilo a on prijal milosť odpustenia. Skrúšenosť srdca teda nie je len nejaký jednorazový akt, ale je to životný postoj. Je to postoj závislosti na Pánu Bohu, na Jeho milosti, na Jeho konaní, nie na tom, čo robím ja, ale čo On robí pre mňa. Skrúšenosť srdca nie je chvíľkový stav, ktorý sa možno pohne tu so mnou v kostole, ale je to každodenný stav môjho srdca, stav pokory a závislosti, stav, keď viem, verím a vyznávam, že bez Pána Boha som nikým, iba stratenou existenciou. Najznámejšie slova z 51. žalmu sú slova srdce čisté, stvor mi, o Bože, a obnov vo mne ducha pevného. A potom o niekoľko veršov ďalej sa Dávid modlí tie slova, ktoré som dnes čítal, a prosí o to, aby jeho srdce bolo skrušené a zdrvené, aby práhlo neustále po Božej milosti. Máš takéto srdce? Alebo sa spoliehaš na seba, na svoje obete pred Bohom, na to, že žiješ správne a možno sem tam sa pošmykneš? Spoliehaš sa na to, že ty robíš všetko tak, ako máš? Možno práve preto je to srdce v našom chráme umiestnené tak, aby tí, ktorí vychádzali z chrámu, si pripomínali, aj von, aj doma, aj kdekoľvek, má byť moje srdce skrúšené. Lebo mať skrúšené srdce znamená mať srdce závislé na Božej milosti. Srdce, ktoré v pokore a v pokáni je závislé na Božom konaní a nie na tom mojom. Bratia a sestry, viete, ktoho srdce bolo naozaj skrúšené? Bolo to srdce Pána Ježiša Krista. Jeho srdce bolo skrúšené ľudským hriechom. Jeho srdce bolo rozbité na prach na ceste utrpenia. Dnes si pripomíname navonok radosnú udalosť. Ľudia vítajú Ježiša, oslavujú ho ako kráľa. A on sedí na oslovi a jeho srdce je zdrvené, lebo vie, čo ho čaká. A vie, čo príde. A pokračuje to ďalej pri poslednej večeri v Getsemane, pri vypočúvaní, bičovaní, cez pády pod krížom až po ukrižovanie. V tom všetkom sa dokonale naplnili slová Ježišovho predka Dávida: Bohu milou obeťou je duch skrúšený, ty nepohrdáš srdcom skrúšeným a zdrveným. To nie sú slová o Dávidovi. Dávid hovorí o niekom, kto je väčší ako on. To sú slová, ktoré sa dokonale naplnili v obeti Pána Ježiša Krista. On bol jedinou obeťou, ktorá je dostatočne milá Bohu.
Jeho duch bol úplne skrušený a jeho srdce bolo totálne zdrvené a rozbité kvôli tebe a kvôli mne. Moje srdce nikdy nebude také, aby som sám seba mohol zachrániť. Ale Ježišovo srdce bolo dostatočne skrušené pre moju záchranu. Keď bol Pán Ježiš na začiatku svojho pozemského učinkovania, na začiatku svojho diela, toho verejného, a čítal v synagoge z knihy proroka Izaiáša, prečítal tam okrem iného aj toto. Poslal ma zaviazať rany tým, ktorí sú skrušeného srdca. Toto bol cieľ Ježišovej cesty, jeho obete. Preto bolo jeho srdce úplne dokonale skrúšené a pokorené, aby moje srdce bolo uzdravené jeho dotykom. On prišiel, žil a zomrel preto, aby zaviazal rany nášho srdca. Prijmime aj dnes jeho dotyk a dajme si uzdraviť naše skrúšené srdcia Pánom Ježišom Kristom. Nezabudnime na to, že jeho srdce bolo skrúšené také, ako prosil o to Dávid, aby naše srdcia boli ním uzdravené. Bratia a sestry, skrúšené srdce. Slovné spojenie, ktoré takmer vypadlo zo slovníka moderného človeka. Skrúšené srdce je v prvom rade srdce smutné, zarmútené kvôli hriechu. Srdce, ktoré sa obrazne povedané rozpadáva kvôli strate spásy, ktoré sa rozpadáva v zármutku nad sebou. Skrúšené srdce je aj srdce závislé. Závislé od Božej milosti, od Božieho konania. Srdce skrúšené je srdce, ktoré má taký postoj každý deň. A napokon srdce skrúšené, to je Ježišovo srdce. Srdce, ktoré bolo rozbité pre mňa a pre teba. Aby sa naše skrúšené srdcia uzdravili a predsa nikdy neprestali byť skutočne skrúšenými. Amen. Pomodlíme sa. Nebeský Oče, ďakujeme Ti, že nám aj dnes pripomínaš, čo to znamená skrušené srdce. Chceme aj dnes mať takéto srdce. Srdce smutné nad sebou. Srdce nie neoblomné, kamenné, tvrdé, ale srdce, ktoré sa rozsýpalo v smútku nad svojim hriechom. Prosíme ťa, aby sme takéto srdcia mali nielen vtedy, keď to prežívame v spoločenstve, či o tom počúvame, ale aby takéto srdcia boli našim každodenným postojom. Postojom závislosti na Tebe, na Tvojej milosti, na Tvojom konaní. Ďakujeme Ti za to, Pane Ježiši, že Tvoje srdce bolo dokonale skrúšené. Ty si priniesol dokonalú obeť, Bohu milú, na našu záchranu. Prosíme, aby sa aj dnes pri nás naplnilo to slovo, že Ty si prišiel, aby si uzdravil tých, ktorí majú srdcia skrúšené. Dotkni sa, prosíme, svojou láskou našich srdc a uzdravuj ich. Amen.
Pomodlíme sa ešte spoločne za tých, ktorí prinášajú svoje dary lásky pri radostných i smutných príležitostiach svojho života. Nebeský Otče, ďakujeme Ti za to, že Ty nás svojim slovom pozývaš k tomu, aby sme sa radovali s radujúcimi i plakali s plačúcimi. Tak aj v tejto chvíli Ti predkladáme našich bratov a sestry, predkladáme Ti pokrstené dieťatko a prosíme Ťa, aby si toto dieťa a jeho blízkych sprevádzal svojou milosťou a viedol ich po Tvojich cestách. Takisto Ti ďakujeme spolu s tými, ktorí sa pri svojich narodeninách tešia z Tvojej milosti, lebo vedia a vyznávajú, že až doposiaľ si ich sprevádzal. Prosíme, aby si aj v šedinách bol naďalej pri nich, aby mohli prežívať Tvoju blízkosť, požehnanie v tých daroch telesných i duchovných, ktoré im na každý deň budeš dávať. Takisto Ti, Pane, ďakujeme spolu so všetkými, ktorí pri prijatí Večere Pánovej vo svojej domácnosti ďakujú za doterajšiu milosť, za to, že si sa ku ním priznal so svojim požehnaním a prosíme, aby si aj naďalej týchto bratov a sestry sprevádzal svojou milosťou a láskou. Do Tvojich milostivých rúk odovzdávame aj tých, ktorí sú zarmutení. Všetkých tých, ktorí si spomínajú na svojich zosnulých pri výročiach ich odchodov z tohto sveta. Prosíme tých, ktorí spomínajú na svoju matku, na svojho brata i zosnulú švagrinu, ako aj ostatných zosnulých. Taktiež prosíme za manžela, ktorý myslí spolu so svojimi deťmi na smrť manželky a matky a takisto aj tých, ktorí myslia na svoju zosnulú drahú sestru. Prosíme, aby všetci títo boli potešení Tvojim potešením a nádejou, ktorú len Ty môžeš dať. A takisto prosíme aj za rodinu, ktorá sa rozlúčila so svojou zosnulou mamou, aby aj oni vo svojom zármutku prežívali to, že Ty si Bohom, ktorý osušuje slzy a ktorý dáva to, čo nemôže dať tento svet, nádej večného života. Prosíme, buď so všetkými týmito bratmi a sestrami, prosíme, buď aj s našou spolusestrou, ktorá aj vo svojich životných ťažkostiach vyznáva spolu so žalmistom, že keby aj temným údolím kráčala, predsa sa nebojí, lebo Ty si s ňou. Prosíme, nech žije aj táto sestra v tejto istote. Vypočuj, prosíme, aj našu spoločnú modlitbu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ďakujeme všetkým bratia a sestry, ktorí s láskou priniesli svoje milodary a takisto aj všetkým tým, ktorí ste priniesli oferu na účet nášho cirkevného zboru aj v uplynulom týždni. Ďaká za vašu lásku a podporu. Chcem, bratia a sestry, pripomenúť, že pred nami je tichý, veľký týždeň, ktorom si pripomíname tie najdôležitejšie udalosti z utrpenia, smrti, ale aj slávneho vzkriesenia Pána Ježiša Krista. Služby Božie najbližšie budú na Zelený štvrtok večer o 18. hodine a budú to služby Božie so spoveďou. Pozývame aj všetky sestry na online stretnutie ženy ženám, ktoré bude v utorok o 18. hodine. Tým z vás, ktoré by ste sa chceli pripojiť cez aplikáciu Zoom, prosím, aby ste sa ohlasili na farský úrad, kde vám vieme poskytnúť prihlasovacie údaje. Všetko ostatné, bratia a sestry, je napísané v spravodaji, ktorý si môžete nájsť na stránke Facebookovej nášho zboru či na webovej stránke a takisto si ho prečítať aj po skončení týchto služieb Božích. Teraz už príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten nech chráni a ostriha vaše srdcia i mysle v Ježišovi Kristovi, v našom Pánovi požehnanom na veky vekov. Amen.
tvoja smrť aj mne váženosť. Strátený raj vrátila, tvoja bieda, úzkosť, bolesť. Získali mi najvyššiu čest, za tú Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoje časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Bratia a sestry, ty Bože nepohrdáš srdcom skrušeným a zdrveným. To sú slová zo žalmu 51., ktoré sú aj tu v chráme. Pri jeho východe si ich môžeme všimnúť a zamyslieť sa nad nimi. Sme vďační za to, že tieto slová aj dnes ku nám prehovorili a pripomenuli nám, čo je to mať skrušené srdce, čo to znamená. Prajem, aby sme aj tento tichý týždeň, prajem to všetkým nám, prežili naozaj so srdcom skrušeným a zdrveným, aby mohlo na veľkonočnú nedeľu prepuknúť radostný jasot z Kristovho víťazstva. Prežite požehnanú nedeľu a aj pokojný celý týždeň. Pán Boh s vami.